Som na moste SNP, smer Chatham Sofer. Videl som tu odstavené vozidlo dopravného dispečingu na majákoch. Bola tu škodová udalosť. Na vozidle pán vošiel aj do protismeru s vozidlom. Potrvajte podľa uváženia. Áno, sme tu na vrze, aby nás bolo vidno, aby sa nestala ďalšia dopravná nehoda. Zostávame na mieste. Objala si na oťaľku. Či máte tam rezervu, pane? Je tam aj rezerva? Tak, 193. Áno, je tam rezerva? Tak potom vám s tým pomôžeme, dobre? No. Jasné, to my vybavíme potom. Kľudne sa zatiaľ sadnite do auta, lebo je zima, zavrite si okno. Ne? Nie je zima? Budete možno, da ja budem pomôcť. Ja som v práci, toto je vaše, to vám potom dáme kolegom, dobre? Ježiš. Pane, vybavené, dobre? My ešte počkáme, aby si vycúvali trošku, aby ste prešli do Petržalky, dobre? Opatrne. Pekný deň vám želám. Na maličko, opatrne, dávajte si pozor. Ja ešte zastaním tam premávku, dobre? Na chvíľočku.